Puccio, Vici, Puccio! Cubo, sale, Cubo! Branca, Cubo, branca! Ecco la nuova, questa, nano, questa, nano! Ja bol vám zborovičky, ja z ničoho nemám. Daj to mi buď! A bež to vyrozbejí to! Flašu by mať ako hotovú. Hoci! Bože! Je! Formula 1! Tak, toto bolo excelentné. A ten asi ide borovičky. Ten je asi ako viac asi. Dobrá, lopta, koď! No poď, daj, daj! Oj, toto mu ušla. No rafí. Ale kopal je lepý, tak. Tak ma vyšetruje na kopal. Poď to si zemu. Ricky, Ricky! Dobre, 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 dobre. Dobrý štart, Marek. Oha, stoj! Ale dobre, do... Joj! Tak, ešte, že tak. Poď! Poď, poď, dobre, dobre, Puťo, dobre. Stoj na nohách, Svrko, stoj, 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 stoj na nohách. Vlastne. Čože? Že je rád, hovorí pán, že tam aj slovenčinu bude počuť. No. To naše spievanie. Ľubo no. A že sa pýtam Reku, že či je vybrané slova. Puťo, otvor sa! Vieraj, Majko! Puťo, poď! Jej! Jej! Čistý gol. Stoj! Stoj! Jo!